Dámy a páni, a teraz prosím, privítajte na pódiu posledného hostia, ktorým je Michal Oravec. Ahoj, vitaj. Nech sa páči. Michal Oravec je tandem pilot a inštruktor so skokov padakom. Náš rozhovor mal začať videom nášho zo skoku padakom, ktorý sa nezrealizoval. Hej, bál som sa, vieš, najodvážnejšie je veľká reťazková, čo som zatiaľ asi v živote zažil. Adrenalinový zoskok. A sú aj iní, ktorí sa boja, že omdlu napríklad? Pri zoskoku, myslím. Neviem, či to je zrovna strachom, keď omdlu, ale už sa mi to stalo dvakrát. Že už nejaký omdlý, hej? Že si pristal a zrazu si zistil, že ten človek... Ten strach je bežný, ale to, že omdlu, to už ani A to moc z čoho môže byť? No jeden, čo viem, tak mal taký ťažší večer. Aha. Hej, a povedzme, že potom je celú noc cestoval a neviem čo. Takže to bol jeden prípad. A ten druhý, priznám sa, že toho som ani moc nevyspovedal, čo sa tam stalo. Takže ten ani neviem. Povedzme, že ten sa bál. A je to časté, že sa človek moc bojí, alebo je mu zle, alebo väčšinou, keď už niekto ide skákať padakom, tak je to, že pre neho zážitok od začiatku. Tak neviem, každý má nejakú, neviem, či zrovna strach, ale také keď ideš do niečoho nového, tak vždy máš také to očakávanie, alebo možno strach. Takže väčšinou buď sa niekto bojí, sa niekto teší, takže je to také... Koľko zaskokov ty už máš za absolvovaných? Ja mám niečo cez 3000, neviem to úplne presne teraz. To, aby si toto nadobudol, tak musíš každý týždeň skakať? Tak ja skačem od 15, takže nejakých 10 rokov. Ako ono sa to samozrejme nejak stupňuje. Hej. Prvé roky je to menej, keď sa učíš a teraz napríklad vlastne poslednú sezónu 2016 som mal 500 skokov aj nejaké drobné. Ja som pozeral jedno video chalaniska, ktorý skočil z výšky 7500 metrov bez padaku. Čo som najskôr nechápal, potom som zistil, že má 30x30 metrov širokú sieť, do ktorej padol. A tak je to tak či tak z tých 7 kilometrov asi ťažko vidíš, kde to vlastne je. Že ty by si do takéhoto niečoho išiel? Že skočíš bez padaku? Tak on to musel mať určite dobre zaplatené, keď to išiel. Ale ja ako nešiel by som do toho, samozrejme, príde mi to úplne šialené. Ale akože nejaké úplne zložité... Je to zložité trafiť sa tam, ale určite nevidel iba tú sieť, hej, mal to tam označené viacej. Ale je to náročné a ja osobne by som fakt do toho nešiel, príde mi to ako stupidné, vyslovene. A v rámci... Neviem, čo by som potreboval prekonať, alebo čo si dokázať na to, aby som to išiel spraviť. Ako dlho trvá ten pád samotný? To samozrejme ovplyvňuje výška toho zoskoku. Čiže, a v Prievidzi? V Prievidzi my maximálne skáčeme z 3 kilometrov, čiže to je pri tom tandemovom zoskoku, keď sa o ňom bavíme, niekde okolo tých 40 sekúnd. Čo rozhoduje o tom, že v Prievidzi môžete len z 3000 výšky, že prečo nie 5000? V podstate viac menej ekonomika, hej? Ale je to tým, že to lietadlo, ktoré my máme, by síce vystúpalo, dajme aj do tých 5 kilometrov. Aha, takže možno to by si musel začať ráno o 6, aby si večer o 8 skákal, že by to strašne dlho trvalo. Aha, takže vo vzduchu nie je rozdiel, že nad Bratislavou to vyzerá byť, že by sa dalo aj zvýšia? Nie, môže to byť, samozrejme môže byť počasím, že tam sú nejaké iné mraky a tu iné. Ale je to tým lietadlom, je to tou technikou, že to naše lietadlo do tých 3 kilometrov vystúpa relatívne v pohode za nejaký taký normálny čas. Nejakej tej 20. minúte vyskakujeme. Ale sú lietadla, ktoré vystúpajú úplne v pohode za ten istý alebo za kratší čas do 4 kilometrov. Ten náš zoskok trošku nielen, že posunul alebo odsunul môj strach, ale aj pokazená vrtuľa. Čo teda ten môj strach ešte viac zhoršilo. A tú vrtuľu ste opravovali, že mesiac. A to sa môže stať, že vyjdeš hore a tam sa tá vrtuľa pokazí? Áno. Ako nebudem klamať. Samozrejme je to takisto, ako keď ideš auto, môže ti odpadnúť to koleso. Takisto je tá vrtuľa. Ale preto samozrejme sú v tých lietadlách a v každej tej časti nejaké tie hodiny, ktoré môžu iba odlietať. Takže povedzme, neviem, pri 5000 hodinách musí ísť na kontrolu, hej. Motor pri nejakých hodinách musí ísť na kontrolu. Pri, myslím, že
nejakých 160 000 hodín musí ísť úplne von. Ale aj tak sa stane, že tá vrtuľa sa nakoniec sa pokazí. Niekedy. No, Toto sa pokazilo na zemi, či vo vzduchu? Začala nám krvácať doslova, lebo začala nej vytekať nejaká červená kvapalina, nejaké to mazadlo. A všimli sme si to na tom, že v podstate, keď sme išli skákať, bola nejaká tá mláčka pod ňou. A samozrejme, prvýkrát sme boli v servise a oni v pohode, úplne nebojte sa, že môžete lietať ešte. A už keď akože boli tie mláčky fakt veľké, tak mi už reklo, OK, kašleme na servis a proste sme to poslali na tú generálku. Keby sa to stalo vo vzduchu, tak pre vás je to taká frajerina, že vyskočíš v pohode a pilot čo spraví? No, pri výsadke by mal mať, alebo podľa predpisov má mať ten pilot padák na sebe, čiže reálne by mal vyskočiť. U nás v podstate máme 2 pilotov, jeden je parašutista, čiže tam sa môže stať, že ten pilot je prvý, ktorý vyskakuje, hej, že až potom idú parašutisti. Aha. A potom máme druhého pilota, ten je len pilot, že neskáče a u toho zase zrovna neviem, či by vôbec vyskočil z toho lietadla. Aha, takže ten prvý, chalani, ja už idem a vy by ste tam ostali. Ono väčšinou tí piloti sa akože boja, samozrejme. Deje sa aj také, že ľuďom príde zle vo vzduchu? Že... Jasné, väčšinou sa nám to stáva v lete. Ale so sačkom, keď budeš skákať, ten čas nepomôže. To máme vždy. Sačok máme vždy. Hej? No jasné, že si ho nedrží ten zo sebou, ten pasažier. By sa mu trochu napúkol po ceste. Ale my ho máme vždycky v tom mal náhradný padák z toho. No, možno by mu to pomohlo. No, takže máme vždy ten sáčok a stáva sa to, no. Aj sa ti niekedy stalo, že si musel už so záložným dopadnúť? Že ten hlavný nezafungoval? Ja som to mal raz, že som ho musel použiť. A on je naozaj tak veľmi záložný, že doplachtíš v pohode. On je reálne v dnešnej dobe je už ten záložný padák úplne rovnaký, alebo taký istý ako ten hlavný. Ako samozrejme je tam trošku ten konštrukčný, aby sa rýchlejšie otvoril a blablabla, ale reálne keď sa bežný človek na neho pozrie, tak vyzerá ten padák úplne rovnako. Ako to vyzerá ten samotný priebeh, že vystrojíš padák, zrazu zistíš, že je domotaný, máš na to 10 sekúnd sa rozhodnúť, čo robíš ďalej? Či ten priebeh tej závady, keď máš tu nejaké zlé otváranie. No samozrejme tých závad je tam strašne veľa, niektoré sú rýchle, pomalé. Ale väčšinou je to také hodne chladnokrvné, že ako nejak to tam neriešiš rozmýšľať. Že proste sa pozrieš, máš to naučené. Nerozumiem do prdela, čo mám spraviť teraz. Že... No, ako ja hovorím, ja som bol raz v takej situácii, keď som mal závadu, druhýkrát som bol v takej situácii, keď som musel niečo vážne riešiť. A čiže tie 2 razy to bolo také hodne chladnokrvné. Potom ako sú tam také, pri tom skákaní máš také drobné závady, ktoré riešiš, ale to ostávaš na tom hlavnom padaku, že tie opravíš a to sú... A niekedy upokojujete ľudí, že keď je vystrašený, tak ty máš návod teda, že správ týchto 10 krokov. Vieš, ako keď vo filmoch býva, že žena ide na pôrod, tak vieš, hlboko dýcha. Takže či niečo takéto existuje aj pre ľudí, ktorí chcú skákať? Ešte nemáme nejakú poučku na to, ktorá by... Že necháš v tom človeka samého. V podstate ako vždy sa mu snažíme nejak prihoriť, samozrejme, že to bude dobré, bla. Ale väčšinou to je také, že tí ľudia, čo sa boja, sú takí, že nie, ja nevyskočím, ale už keď sa otvoria dvere, tak sú prví, čo ťa ťahajú. Hej, že už pomaly ty sa musíš ako tandem pilot brzdiť, že ako pomalšie. A boli už aj takí, čo sa držali a nevyskočiť? Mne sa to nestalo pri tomto tandemovom zoskoku. Raz sa mi to stalo, keď som mal kurz, že som učil človeka v podstate, aby si mohol skákať sám, tak sa mi to stalo vo dverách, že sme odpočítali a zrovna to bola baba, ostala tam. Hej, a predýchala si to, odpočítala znova a vyskočila. To bolo také jediné, že fakt sa... A vlastne nie, ešte sa mi to stalo raz. Vtedy som bol... Ono vždy, keď ideš prvýkrát s niekým, tak ste 2. On je v strede a 2 inštruktori ste okolo. Že letíte traja? Áno. A zrovna to bol taký chalan, ktorý ako fakt chodil do fitka, že mal proste ruky veľké a ja som bol vonku, on odrátal, ja som síce vyskočil, síce som ho držal v rukách, ale jediné, čo mi ostalo, boli tie moje zovreté pestie a ja som ho videl, ako v lietadle ostal. Hej, že on sa tak držal tých dverí, že ja som ho proste nevytiahol. Hej, takže to bolo také asi... Že vtedy som fakt videl človeka, kedy sa držal dverí a nepustil. A vo vzduchu sa vyhýbaš niekedy aj vtákom a tak, že zrazu ťa zorol a... Väčšinou sa stihnú vyhnúť oni.
Ale stretávaš sa s tým, že tam niečo letí, hej? Jasné, sem tam vidím okolo seba. Skôr sú také mušky, že sem tam ti behne medzi zuby, keď sa vozíš na bicykli. Takže skôr tie mušky sú také, že tie sa nestihnú uhnúť. Ale tie vtáky, akože tie sú také... Keď tak popri nich, že si lietaš. Aha, takže oni sa zvyknú zláknuť, že nemusíš teraz s tým utekať. Oni to stíhajú, akože. Tie padáky nie sú zase... Oni v tej výške, v tom, kde sme vo voľnom pade, tam som v živote No ja, vo voľnom pade si bez padáku. Ale na padáku už potom si myslím, že si taký pomalý, že on si ťa stihne uvedomiť. Takže dáme to v kľude. Tam je to v pohode. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Michal Moravec.